Takže vítajte v procesu alebo v tvorbe mŕtvej cesty, hej. Takže v dnešnom videu vám ukážem, ako tvoríme v našom seriáli kostýmy. Takže používame na to toto. Nie je to čistič, ale dnuka je takáto hnedá farba, ktorú používame na to, aby sme vlastne na to oblečenie, aby sme vlastne vytvorili taký ten efekt tých špinavých vecí. Hej. Je to obyčajné potravinárske hnedé farbivo a takto sa robia naše veci špinavé. Takto sme zasvinení v nich. Hej. Všetko takto sa to robí. Keď to vyschne, dá to taký dobrý efekt. Ďalej tu máme ešte niečo. Tieto nohavice konkrétne budú pre našu novú postavu, ženskú postavu. Áno, toto vyzerajú. A takto vyzerajú z tohto profilu, ešte sú mokré. A trošku ich tam sem, aby ešte viac sa zašpinili. Ich povaľam. A momentiček, si vás niekde uložím, ale ešte neviem kde. Si vás asi na chvíľku odložím takto. Hopla. Tak, a tu máme takisto tričko pre ďalšiu našu novú postavu. Tentokrát táto postava nebude dospelá, bude to dieťa. Hej. Takto tvoríme kostýmy. Áno. Není to nič zložité, ale vlastne potrebujete k tomu len kreativitu a vhodné oblečenie, aby to vyzeralo tak postapokalypticky. Takže nič ťažké a nič také, čo by normálny človek nezvládol. Normálny človek, ktorý má to filmárske cítenie, jo. Takže není to síce dokonalé, ale pokiaľ to vyschne, také efektiky ešte na to a bude to myšté. No, takže zatiaľ sa nám to suší a v ďalšom videu vám už ukážem hotové kostýmy, predstavím vám aj vlastne tých ľudí, ktorí budú mať na sebe, a v ďalšom videu vám takisto poviem vlastne, o čom bude druhá séria, aké to malé nahliadnutie do toho. Takže teším sa na ďalšie video, ktoré s vami spravím. Tak zatiaľ majte, čau.